Aj Magnus Carlsen je len človek a aj Magnus Carlsen dokáže prehliadnuť pomerne jednoduchú taktiku. Dokázali by ste ju ale využiť? Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a vítam vás pri ďalšej partii, ktorá sa hrala v KTI 2023. Bielý mi hral Magnus Carlsen proti indickému veľmajstrovi Kartikeyanovi. No a túto partiu prehral vďaka takej taktickej zápletke, ktorú si nevšimol, pomerne môžeme povedať, že jednoduchej, ale teda Kartikeyan potom tú koncovku hral úplne famózne. Predtým dnes si ale túto partiu pozrieme, nezabudnite dať subscribe, odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video a samozrejme kľudne mi napíšte do komentáru, čo by ste chceli vidieť, akú partiu by ste chceli vidieť, alebo čo by vás prípadne zo šachu zaujímalo. Poďme teda spoločne na to. Magnus Carlsen bol biely, Kartikeyan bol čierny. Kartikeyan má ELO 2611, alebo teda v tom čase, a Magnus 2839, jazdec C6, LS B5, A6, LS A4, jazdec na F6, jazdec C3, B5, napadol uhol strelec na B3, strelec na C5, takže zvolil takúto, nazvime to, klasickú výstavbu. Jazdec na D5 sa stalo D6, C3 samozrejme s plánom obsadiť pole D4, to je ten najčastejší plán vlastne v týchto španielských štruktúrach. Išlo strelec na E6, D4 samozrejme zobral na D4, je napadnutý strelec, no a teraz prišla taká vsúka strelecká E6. Bielý to vyhodil, no a stále je napadnutý strelec na C5 a dáva šach na B4, veľmi dôležitý taký ako keby medziťah. Možno automatické by bolo vrátiť sa na B6, ale jak sa hovorí, šach si dáš, dobre hráš. No a tu opäť Magnus ukazuje svoju ako keby veľkosť, pretože zahral ťah, ktorý nie je úplne taký akože štandardný, alebo čo by sme možno očakávali. Také prvé, čo nás možno napadne, je nejaké strelec na D2, ale toto sa tomu bielemu veľmi nepáči, pretože po strelec D2, dáma D2, jazdec na E7, v podstate tí pešiaci izolovaní, alebo izolovaní dvojpešiak dokonca v tom centre, úplne slabý svojím spôsobom. No a teraz vlastne aj tí jazdci útočia práve na pešiaka na D5 a čierny sa v podstate zbavil akýchkoľvek nejakých komplikácií a môže pohodlne ako keby zaútočiť na tých pešiakov. Takže Magnus si chcel nechať figúry, chcel si nechať nejakú možnosť vlastne ďalšej aktivity a preto zahral fantastický ťah kráľ na F1. Jednoducho takto ustúpil z toho šachu a s tým, že teda všetky figúry zostávajú na mieste a ide sa hrať. Jazdec na D5, jazdec na E7, lebo teda bol napadnutý, no a ohrozil teda pešiaka na D5. Išlo dáma na D3, dáma na D7 a H4. Magnus teda plánuje, keďže nemôže už spraviť rošádu, tak plánuje veľmi jednoduchý a veľmi pekný motív. Jednak je to možno väžu H3 a tade to ju priviesť do útoku, alebo možno niekedy cez E4, cez H4 vlastne po tej štvrtej rade dostať ju do útoku. Prišlo H6 teda, aby ten strelec sa nedostal na nejaké aktívne pole a Magnus ide ďalej H5, fantastický Magnus a otvára si vlastne polia práve pre tú väžu podľa toho, kde s ňou bude môcť ísť. No a čierny teda berie pešiaka na D5, Magnus hneď aktivizuje väžu, väža H4 a prichádza veľká rošáda. To je trošku také možno prekvapenie, ale otázka je, že kde a na akú stranu mal robiť čierny tú rošádu. Keď sa vrátime naspäť, tak malú rošádu asi by sa nám veľmi nechcelo, pretože naozaj tuto vidíme, že aj ten strelec sem je, i aj tá dáma sem je, i aj ten jazdec tam vie skočiť, aj ten strelec vlastne na tej dlhej diagonále. Veľká rošáda zase, treba si povedať, že napríklad po nejakom veža C1 zase ten kráľ je tu trošičku pod útokom, ale predsa len tie figúry tu sú okolo toho čierneho kráľa tak viacej koncentrované. No a toto je opäť jedna úžasná vlastnosť Magnusa, ako on dokáže to ťažisko hry z jednej strany rýchlo preniesť na druhu, vlastne pochopiť to, že čo sa deje. Pozrite sa, on zahral vlastne posledný ťah, bolo veža H4, spravil rošádu, teda hrali sme úplne na opačnom krídle, na kráľovskom krídle a hneď začína A3, napadol toho strelca. Samozrejme jeho plán je ísť dopredu, rozbíja týchto pešiakov pred práve tým čiernym kráľom. No a tu sa inak Kartikeyan akože fantasticky bránil. Zahral strelec na A5 a teraz až Magnus ide.
ide dopredu tým pešiakom, teda najprv si spravil tempo toho strelca, ako keby odtiaľ to odlákal a až teraz zahral A4 a hrozí teda vyhodiť pešiaka. Prišlo strelec na B6, vynikajúci ťah. V podstate ten čierny jednak napáda centrálnych pešiakov, jednak vlastne tie figurky zhromažďujú do obrany, no a zároveň ten strelec odtiaľ to aj bráni pole A7 a plus teda odchádza z pola A5, kde po nejakej výmene vlastne by bol hneď napadnutý. Prišlo jazdec na D2, Magnus teda presúva svoje síly niekedy možno cez C4, tu samozrejme ešte stojí pešiak, alebo na E4. Jeho plán je vlastne rozbiť nejakým spôsobom týchto dvoch jazdcov, ktorí sa veľmi dobre navzájom ako keby bránia a držia celé to centrum pokope. To znamená, Magnusov plán je jednoducho oslabiť týchto dvoch jazdcov. Prichádza veža H na E8, no a výmena pešiakov na B5, a hneď ide jazdec na E4. Jazdec na E4, no a už teraz vidíme, že vlastne to jazdcové duo je pod istým tlakom, pretože jazdec vlastne napadá jazdca na F6, chce ho vyhodiť a tým pádom rozohrať svoje figury. Aj napríklad toho strelca na B3, ktorý tu je, dostať sa povedzme na túto diagonálu alebo cez pole D5, potom vlastne nejakým spôsobom tade to zaútočiť, dáma dokonca, tu sú plány dámov na F3, a vlastne posvietiť si ako keby na túto dlhú diagonálu. Prišlo kráľ na B7. On teda niekedy zamýšľa možno aj dať veže ako keby na takúto výmenu. Dáma na F3. Fantasticky opäť Magnus hneď využíva ako keby také slabšie, nazvime to, postavenie toho čierneho kráľa, pretože teraz sa dostáva na túto diagonálu a vlastne jazdec na D5 je zrazu v takej nemilej väzbe, to nazvime, a nie je síce teraz ako keby hneď priamo dvakrát ohrozený, ale dá sa povedať, že nepriamo dvakrát ohrozený. Jednak strelcom a jednak vlastne ak jazdec teraz by vyhodil jazdca na F6, tak on už to musí brať jednoducho pešiakom a zrazu vlastne aj tento jazdec je okamžite pod palbou. Veľmi, veľmi nepríjemná situácia. Kartigén hraje dáma na C6, aby teda pokryl toho jazdca. No a prichádza práve tá spomínaná chyba. Strelec na H6. Ešte teraz si musíme povedať, že ak by to teda zobral jazdcom na F6, tak v tejto chvíli sa nič tak veľmi nedieje, lebo on to vezme vlastne jazdcom a teraz tie dámy sa dajú vymeniť, pretože je tu kráľ, ktorý je tu dámu a vlastne tá dáma z D7, ešte takto to vyznačím, ona ako keby prekryla tú väzbu, tú absolútnu väzbu na toho kráľa. No, takže dáma na C6, strelec zobral na H6. Zámysel bol jednoduchý, že vlastne keby ho ten čierny vyhodil, no tak teraz vezme na F6, no a po výmene, povedzme, tak biely jednoducho dobeje toho jazdca na F6 a biely by bol asi veľmi, veľmi spokojný. Lenže tu v podstate si trošku Magnus neuvedomil tú, nazvime to ako keby jednoduchšiu taktiku, ale jednoduchšiu samozrejme z pohľadu veľmajstrov, že čierny môže vlastne zlikvidovať aj toho centrálneho jazdca. No to sa bohužiaľ aj stalo. Fantastický ťah indického veľmajstra. Veža krát E4, no a Magnus zase sa dostáva do veľkých ťažkostí, ale ako ho poznáme, nevešia flintu do žita, bojuje ďalej. Veža krát E4, GX H6, no a veža ustupuje na E1. V tejto chvíli teda by sme mohli povedať, že stav materiálu je taký, že biely má vlastne väžu a čierny má za ňu dvoch jazdcov. No a tie dve figúry sa ukážu naozaj ako silnejšie práve v tej koncovke, ale ešte teda Kartagian musí byť veľmi, veľmi obozretný, pretože jeho kráľ tu je predsa len taký trošku ako keby exponovaný a tie figúry samozrejme bieleho vedia sa veľmi rýchlo zapojiť do útoku s tempami, zároveň je tu stále táto nepríjemná ako keby hrozba, väzba. No a Kartagian nachádza fantastický ťah LB8. Práve to je to, že odchádza z tejto väzby, aby postupne mohol sťahovať vlastne figúry z celej tej diagonály a nezostal tam zašprecovaný. Musí samozrejme dávať pozor, aby tá diagonála nezostala úplne čistá, lebo to by prišlo väža A8 a bol by to mat. Magnus aj väža E2
dáma B7, opäť ďalší, akože veľmi pekný ťah, vlastne tú dámu on sťahuje, s tým, že vlastne teraz už môže odísť s jascom z D5, pretože dáma je krytá, kdežto keď by stála na C6, tak s tým jascom nemôže odísť, lebo vlastne dámu by mu mohol jednoducho vyhodiť. Takže takto si ju vlastne pokryl, no a Magnus ide teda do výmen, strelecká D5, jazdecká D5, dáma BE na F7, C6. A dostávame sa pomaličky do koncovky. Magnus sa teda rozhodol vymeniť tie dámy. Ťažko radiť, že čo áno, čo nie, ale v podstate zrazu už v tejto chvíli sa ten čierny vlastne veľmi dobre opevnil, minimálne toho svojho kráľa. A už teda by sa začínal dostávať aj on k slovu. Napríklad tento pešiak visí, je samozrejme napadnutá dáma. Jazdec v centre stojí akože výborne, tu on môže robiť rôzne typy výpadov na nejaké vidličky. A samozrejme aj tá väža, ak by sa teda dostala k slovu, tak vlastne ona vie veľmi nepríjemne napadnúť toho bieleho kráľa. Takže rozhodol sa pre výmenu. No a tu teraz uvidíme vlastne veľmi peknú ako keby koncovku s takým nevyrovnaným materiálom, a to, že dve väže proti väži a dvom figurám. Pozrieme sa, ako to indický veľmajster fantasticky a bravúrne zvládol s takým koncovkovým virtuózom, akým je Magnus Carlsen. Prišlo veža na D1, samozrejme musí brániť toho pešiaka, kráľ na C7. Veža na E6, snaží sa napadnúť pešiakov. Veža na F8, fantastický ťah, pretože ak by kryl hneď toho pešiaka, tak je to veľmi, veľmi pasívne a tu vlastne ten biely by zrazu získaval trošku nejakú protihru, ale po veža F8 zrazu nejaké také, že veža na H6 úplne nefunguje, pretože ide jazdec na E3, šach, je to vidlička, samozrejme toho pešiaka, toho jasa nejde vyhodiť, pretože je vo väzbe ten pešiak, tak, hľadal som slovo väzba. No a pointa celého je, že vlastne on teraz zahral väža na D2, aby teda tam nebola tá vidlička, no a prichádza vlastne väža na F6. Tým pádom chráni toho pešiaka, zároveň napáda tú väžu, zámyslom čierneho je vlastne vymeniť tú väžu. Veľmi pekný ako keby motív obrany s tempom vďaka vlastne tej vidličke, ktorá sa tam schovávala. No a Magnus samozrejme nechce meniť, tak ustupuje s väžou, bráni toho pešiaka, zároveň aj necháva si nejaké pole, napríklad na H4, aby aj on mohol obrániť svojho pešiaka. Prichádza kráľ na D7, snaží sa čierny dostať vlastne kráľa do centra diania. Aj tu vidíme ako keby lepšie postavenie čierneho kráľa oproti tomu bielemu. A tu by som vás chcel upozorniť na dôležitú vec, naozaj, že v koncovke aktivizujte svojho kráľa. Tu sa to teda tomu čiernemu podarilo lepšie. Prichádza G3, aj keď veľmi nerad, musí brániť nejakým spôsobom práve pole F4, pretože hrozilo napríklad jazdec na F4 s napadnutím pešiaka na H5. Veža F5 teda napadol G4, aj keď veľmi nerad, nemá veľmi na výber, pokiaľ nechce teda odísť s vežou a pustiť kráľa nejakým spôsobom viacej do centra. Ustupuje s vežou na F7, opäť krásny, veľmi pekný motív. Veža D3, jazdec na C7, veža na E3. Magnus teda ako keby tak lavíruje, čaká, čo sa bude diať. Zámyslom bieleho v takejto situácii je samozrejme povymieňať čo najviac pešiakov. Ideálne všetkých pešiakov povymieňať a potom vlastne už má šancu spraviť taký ako keby emizový motív, a to, že vymení väžu za väžu a potom s druhou väžou kľudne vyhodí jednu z týchto dvoch figúr a vlastne ani strelcom, ani jazdcom nedokáže ten čierny dať mat. Takže ak ste aj vy v nejakej že horšej koncovke, tak ten leitmotív toho celého je: zamerajte sa na výmeny pešiaka. Samozrejme, čierny sa práve takýmto výmenám chce vyhnúť. Jazdec na E6 a prichádza zase akože veľmi taký jedovatý ťah z pohľadu toho bieleho, a to je D5. Pozrite sa, ako vlastne ten biely jednak rozruša tú kompaktnú pešiakovú štruktúru čierneho a navyše ešte s tempom. On to teda vyhodil. Veža na F3. Ide na nejakú takúto výmenu, nechce ešte meniť, napadol tiež pešiaka. Veža krát D5, teraz vlastne visí aj na B5 ten pešiak, aj možno niekedy teda hrozí nejaký presun vlastne tej veže, niekde s napadnutím, ale
Čierny tiež vyhadzuje na G4, veža na F6, teraz akože Magnus už ide naozaj, že po tých pešiakov, samozrejme nemôžeme len tak ľahko niekde ustúpiť jazdcom, pretože aj pešiak na D6 je napadnutý, ale prichádza fantasticky strelec na D4. Toto podľa mňa, neviem teda, že či Magnus úplne ako keby videl, ale vlastne hrozí tu teraz aj také nepríjemné, že kráľ na C6 a tá väža vlastne nemá kam ústupiť. No je taká chytená väža v centre. On teda vyhadzuje, a zároveň bola napadnutá väža na F6, on vyhadzuje pešiaka na H6. No a tu už prichádza ten fantastický motív na záver partie, kedy čierny s tromi ľahkými figurami doslova, že zmatuje v tejto pozícii bieleho kráľa. Prichádza veža na F4, hrozí teda šach, on zobral pešiaka na B5, už to teda nejakým spôsobom nevydržal, lebo naozaj hrozilo aj kráľ na C6 s chytením vlastne tej veže. Šach, kráľ musí uhnúť, jazdec na C5, tá veža je zrazu úplne odrezaná, nemá kam ísť, nemôže dať ani šach, pretože vlastne to pole B7 chráni. Ale po nejakom veža H7 sa nič nedieje, tiež je to šach, ale ide kľudne aj dáma, teda kráľ na C6 a nič sa nedieje. Takže kráľ ustupuje na D1, pretože pred ním sa zatvára nejaká matová sieť. No a prišlo posledný ťah, strelec na E3, je napadnutá veža, on musí ako keby s tempom ustúpiť, čo je úplne jedno. Dôležité je, že berieme ďalšie ústupové pole tomu bielemu kráľovi, no a hrozí vlastne mat, ktorému ani ten bielý bez toho, že by, ja neviem, obetoval veže, nedokáže zabrániť a ten mat vlastne spočíva v nejakom ťahu jazdec na D3 a následne veža, tak toto vyznačím, veža na D2 a to je mat, pretože vlastne ten bielý kráľ je úplne ako keby obkolesený. Ja to skúsim áno takouto farbou dať. A bielý vlastne proti tomuto nedokáže nič spraviť, dokonca ani nevie tie veže nejakým spôsobom skoordinovať, že by bránil pole napríklad D3, lebo ani na B3 nedokáže ísť, tam je vlastne jazdec, môže dať nejaký šach úplne v pohode, ale ten mu vlastne nič nepomôže. Ide to spomínané kráľ C6, je napadnutá väža. Dobre, a čo akože môže? Nemôže nič inak dostane ten mat, takže mohol by jednoducho iba vyhodiť toho jazdca. To kľudne vezmeme a partiu ľahko vyhráme. A keby, ja neviem ani vlastne, že čo, že zahral nejaké väža A5, no tak vlastne teraz ide ten motív jazdec na D3 a proti väža D2 mat v podstate nie je ani obrana. Nie je doslova ani obrana, môžete dať ešte šach, kráľ na B5, veža A5, šach, akože takéto čisto podhadzovanie, ale to je, že úplne nič, jednoducho veža na D2 sa nedá doslova ani zabrániť. Krásna partia v podaní, dám to do tej pôvodnej pozícii, takto, a tuto vlastne si iba vyznačme ten motív, tak s matom. V podaní indického veľmajstra Kartikeyana, jednak teda, že využil to taktické zaváhanie Magnusa, ale tá práca s ľahkými figurami v koncovke práve opäť proti akože Magnusovi, ktorý naozaj, že potom zapol na oveľa vyššie obrátky, snažil sa ešte ako keby nejaké emizové motívy v tej partii nájsť, ale čierny mu to už vôbec nedovolil a naopak predviedol, že veľmi krásnu hru, takúto spoluprácu vlastne figur. Ďakujem vám za pozornosť, verím, že sa vám táto partia páčila. Nezabudnite odoberať kanál, dať like alebo komentár do videa. No a ja sa na vás teším pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.